keď som mala 20-25 rokov, nikdy by som nebola verila, že si sadnem za krosná a budem o nich rozprávať s takou láskou, ktorú ja mám naozaj k tomuto remeslu. Keď sme začínali tkať so sestrou, lebo u nás to tak tá rodinná tradícia, tak sme sa snažili niečo zjednodušiť. Akože vymyslíme niečo modernejšie, nebudeme to takto robiť, lebo to sa robilo dakedy, nevymyslíme nič novšie. Tak ako sa to robilo, tak sa to musí robiť aj teraz. Tí ľudia boli tak rozumní, že to vymysleli, hoci je to zložité, ale najjednoduchšie ako sa dá. Princíp tkania je úplne jednoduchý. Je to v podstate kríženie nití. Nití, ktoré sú v osnove a niečoho, čo zatkávate. A tým, že vy tie nite máte v určitej postupnosti v tých niteľniciach a v tom brde a podnožami si meníte tú osnovu, tak sa vám tu vytvára nejaká ziva, do ktorej si vkladáte materiál. A prichádzate k tomu kríženiu osnovy a útku. Na dvojniteľniciach, čiže my máme dve tieto niteľnice, sa dá tkať plátnová väzba. A tu si vzor vytvárate buď osnovou, že máte farebne v osnove už niečo dané, alebo v tom útku, čo zatkávate. Keďže my máme osnovu jednofarebnú, my vzor môžeme vytvárať len materiálom, ktorý zatkávame. Dá sa prečítať o tom. Ale keď to prečítate, nepochopíte to. Ja si myslím, že som dosť dobrá tkáčka, ale musela som to vidieť. Na to, aby človek mohol tkať, alebo tá tkáčka mohla sa ráno zobudiť a robiť to tkanie, tak musí mať to zariadenie na tkanie, čiže tie krosná, a musí mať nejaký materiál. Ja keď som začínala s tkaním, tak som si vyskúšala v podstate všetok dostupný materiál, ktorý sa dal. Bavlnu, ľan, konope, dokonca chemlon, úplnú syntetiku sme dali do osnovy, že proste chcela som si odskúšať, čo ten materiál v tej osnove robí a trebárs aj v tom útku. Najlepšie alebo najjednoduchšie sa pracuje s bavlnou, ale pre mňa je taká srdcovka ľan. Hoci sa s ním robí ťažko, lebo je drsnejší, ale čím s ním dlhšie robíte, tým je jemnejší. Svojím spôsobom fakt hreje nie len v rukách, ale aj na duši. Ľan je materiál, ktorý mne neskutočne prirástol k srdcu. To nie je semiačko, ten ľan, ktorý kúpime v obchode, to je ľan olejnatý. Ja som potrebovala semiačko ľanu priadného. Pred 5 rokmi som ho na Slovensku nezohnala. Zohnala som ho cez kamarátku z Anglicka, tak som si už pred 5 rokmi posiala taký prvý môj vlastný ľan, síce z Anglicka, ale na Slovensku v Kotoške, a odtedy si už ľan dopracovávam akože sama. Je to neskutočne náročná práca, ale môžem povedať, že viem tradične spracovať ľan. Ale využívam ešte stále zásoby, aj ktoré mám po mame a po starej mame. Momentálne mám 3 krosien, také tie najvzácnejšie, ktoré mám ešte po mojej starej mame, ako zdedené. Tým, že mám tu možnosť mať viacej krosien, že na jedných krosnách mám osnovu, kde mám plátnovú väzbu s hustou osnovou, čiže môžem robiť prestierania, a na druhých krosnách väčšinou mám rečú osnovu, na ktorých sa tkajú pokrovce. Takže keď mám chuť pokrovček tkať, tkám pokrovček. Keď mám chuť tkať prestieranie alebo nejaké plátno, tak tkám plátno. Neviem si predstaviť tkať 8 metrov plátna v kuse. Bojím sa, že by ma to trošku tak znechutilo. Hoci ma to strašne baví. Tkanie, to je už len tá čerešnička na torte. Medzi tou nitkou a medzi tým, že už to máte na tých krosnách, tak je ešte takéto snovanie. Čiže tie nitky, ktoré máte z toho kolovrátka už napradené na tej falfe, tak musíte dostať do nejakej tej podoby, tej osnovy. A to, na to sú tie snovadlá a to snovanie. Potom tú osnovu
zoberieme z tých snovadiel dole a prenesieme na krosná. Napríklad na týchto krosnách máme natočených 30 metrov dĺžku nití a 840 nití v osnove vodorovne. A týchto 840 nití sa musí navliesť do každej jednej tohto očka a do každej jednej tejto medzierky. Niekedy navínanie na krosná robili 3 ženy a robili to v podstate 2 až 3 dni. Už keď je to na tých krosnách, vtedy si tá tkáčka môže sadnúť a vychutnať to tkanie. Vzory ja nevymýšľam nové. Sa chcem venovať tomu tradičnému. Moje výrobky sú také isté, ako boli pred 50 rokmi. Moje prestieranie je také isté, ako ho utkala moja mama a také isté, ako ho utkala pred 100 rokmi moja stará mama. Keď napríklad aj preberaninu robím, tak väčšinou sú to kokavské vzory, ktoré som našla v literatúre. V kokave bola tá červená, modrá, to boli také tie prvé základné farby. Je taká technika ažúrka v plátne a ako som sa ja dočítala, pôvod má v rejdovej. Tá ažúrka v plátne sa mi páči, lebo tam je použitý ako materiál na zatkávanie ľan. Hotový produkt. Človek, keď sa na ňom toľko narobí, hoci to robí s láskou, tak je to veľmi ťažko predať. V tom slova zmysle, že tá práca je, nech je akokoľvek, nie je to docenené finančne. Hej? Čiže väčšinou tie moje výrobky končia tak, že sú darované. Tým, že sú tam použité tie kvalitné prírodné materiály, ktoré majú vysokú trvácnosť, tá práca je taká poctivá. Poctivá, takže tie výrobky sú dlhotrvajúce. V podstate navždy. A keď sa vám nejaká nitka tu napokazí, tak jasné, že sa to dá opraviť. Je veľa ľudí, a to chvála Bohu, ktorí si kúpia radšej od toho remeselníka, lebo vidia tú kvalitu a ja dúfam, že vidia aj to srdce toho remeselníka za tým výrobkom.